Bratia a sestry, vždy, keď prichádzame na toto miesto, začíname piesňou Kyrie. Voláme k Duchu Svätému, k nášmu Bohu, lebo vieme, že každý jeden z nás potrebujeme sadnúť do lavice a prísť pred Pána s tým, že nedokážeme žiť tomu, čo veríme. Že sme častokrát ako tí učeníci, ktorí sa tých 10 dní strachovali a báli pred tým, ako zostúpil na nich Duch Svätý. Sme ako tí, ktorí dobrovoľne hrešia. Čo to vlastne znamená ten hriech? Je niekto ochotný nám to povedať? Čo znamená hriech? Máme tu nejakých konfirmandov, alebo budúcich konfirmandov, ale vyzerá tak, že tu aktuálne nie sú. A máme tu odvážlivca. Prestúpenie Božieho zákona. Áno, prestúpenie Božej vôle, veľmi správne. Skúsme ešte nejakých presbyterov vyskúšať. Áno, všetko z toho platí. Tak najjednoduchšie už od prvého ročníka základnej školy deťom hovoríme, že hriech je to, čo sa Pánu Bohu nepáči. Lebo úlohou kresťana, alebo tak nás celkovo, ktorí chodíme k Pánu Bohu, je to, že chceme robiť to, čo sa Pánu Bohu páči. A niekedy si myslíme, že keď utečieme, keď ideme od Pána Boha, tak to bude to lepšie, to slastnejšie. No, hriech človeka zraňuje. A čím dlhšie v ňom žijeme, tým ako keby hlbšie sa zabodával do nášho života. Je to možno ako človek, ktorý sa tak s tým hriechom možno tak trošku pohráva, ako s týmto nožom. Možno si ho zoberie do ruky a ho aj tak zovrie. A zdá sa mu možno tomu človeku zdá, že to má možno pod kontrolou, môže ho držať a nič sa nestane, ale čím silnejšie ten nôž zoviera, tým sa ostrie meča, alebo tohto nožíka, viac zarezáva do ruky a bolí to a bolí to. Možno začne krvácať. A každý pohyb dovnútra ako keby prináša novú a novú bolesť. A predsa ten hriech zo svojho života nechceme pustiť. A tak začneme robiť to, čo je asi prirodzené každému človeku. Začneme volať k Pánu Bohu, voláme: Pane Bože, pomôž mi. Zober mi túto bolesť, zachráň ma. A možno by sme od Boha očakávali, že to hneď spraví. Ale Boh to neurobí. Čo myslíte, prečo to ten Boh neurobí, keď k nemu začneme volať? Tak skús sa zachovať prosím Otcino ako Pán Boh a skús mi vytiahnuť ten nôž v tejto chvíli z ruky. Skutočne, keby Boh vzal teraz asi ten hriech z mojej ruky, tak by to skončilo možno ešte oveľa horšie, ako keď ho teraz držím, lebo by mi dorezal celú ruku. A tak je to asi častokrát aj s hriechom v našom živote, že Boh to naozaj neurobí. Nie preto, že by nechcel pomôcť, ale preto, že keby mi ho teraz vytrhol z dlane, tak by ma možno ešte viac zranil. Teda nie možno, ale určite. Ak nám často Boh hovorí: otvor svoju dlaň. Otvor svoju dlaň. Bratia a sestry, a presne takto niekedy vyzerá aj život človeka bez Boha. Držíme veci, ktoré nás ničia, hnev, pýchu, neodpustenie, niečo tajné, čo nás hryzie, možno len vlastnú tvrdohlavosť. A čím dlhšie to držíme, tak tým viac sa nám to zarezáva do našej dlane, do nášho života, do našich vzťahov, do našej rodine a ničí to našu dušu. A pritom Pána Boha prosíme: Pane, daj mi pokoj. Pane, pomôž mi. Pane, zober môj nepokoj. Ale dlaň zostáva zatvorená a tak to Boh nemôže spraviť. No práve preto prichádzajú letnice. Duch Svätý neprichádza človeka len potešiť v jeho starom spôsobe života. Prichádza otvoriť zatvrdilé, zatvorené srdce. Prichádza priviesť človeka k pokániu, k pravde, k odovzdaniu. Lebo až keď človek otvorí svoju dlaň Bohu,
môže Boh vziať to, čo ho ničí a naplniť jeho život svojou prítomnosťou, svojím pokojom. A práve o tom hovorí dnešné evanjelium, keď Pán Ježiš hovorí, ak ma niekto miluje, zachováva moje slovo. A prídeme k nemu a príbytok si uňho urobíme. Amen. Zaspievame v tejto chvíli prvý verš piesne 237. Modlíme sa. Ty, dobrý Bože, Ty si ten jediný, ktorý dokážeš otvoriť našu dlaň. A my ťa teraz prosíme, otvor našu dlaň. Nech Ti dokážeme odovzdať všetko to, čo nás ťaží v našom živote. Nech ťa vieme spoznať ako tú pravdu a nech aj my si vieme priznať, aký hriešni sme, aký slabí sme, aby aj keď Duch Svätý na nás zostúpi, keď je v našich životoch, vedeli sme, že Tebe môžeme všetko odovzdať, že sa nemusíme hanbiť za to, aký sme, ale že potrebujeme vedieť svoju slabosť priznať. V tom nám Ty, Bože, pomáhaj, keď budeme chcieť počúvať Tvoje Božie slovo, ktoré má hovoriť do nášho života. Amen. Z úcty voči slovu Božiemu, bratia a sestry, povstaňte a vypočujte slová písma svätého zapísané v Evanjeliu podľa Jána v 14. kapitole takto znejúce. Ježiš mu odpovedal, ak ma niekto miluje, zachováva moje slovo a môj Otec ho bude milovať. Prídeme k nemu a príbytok si uňho urobíme. Kto mňa nemiluje, nezachováva moje slova. A slovo, ktoré počujete, nie je moje, ale Otcovo, ten, ktorý ma poslal. Toto som vám povedal, kým som bol s vami. Ale Tešiteľ, Duch Svätý, ktorého pošle Otec v mojom mene, naučí vás všetkému a pripomenie vám, čo som vám sám povedal. Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nie ako svet dáva, ja vám dávam. Nech sa vám srdce nermúti a nestrachuje. Amen. Toľko je slov písma svätého. Bratia a sestry, milé slávnostné zhromaždenie, dnes si od slov Pána Ježiša zoberieme asi práve to, možno niečo oveľa hlbšie, než by sme čakali. Možno by sme očakávali, že Ježiš povie, ak ma niekto potrebuje, alebo ak ma niekto volá v ťažkých chvíľach, alebo ak niekto prosí o pomoc, ale Kristus hovorí, ak ma niekto miluje, zachováva moje slovo. A tým, ako by sme siahli hlbšie, než len k nášmu náboženstvu, alebo k našim potrebám. Lebo človek môže Boha potrebovať a predsa ho nemilovať. Môže ho volať v bolesti a predsa mu nechcieť patriť. Človek môže prosiť o pomoc, ale stále si chcieť riadiť život po svojom. A práve tu začína dnešné evanjelium. Pán Ježiš nehovorí iba o viere ústami, hovorí o vzťahu, o láske, ktorá mení smer života. A potom pridáva vetu, ktorá dnešnému svetu neznie jednoducho. Zachováva moje slovo. Asi nie preto, že by Kristus hľadal akúsi slepú poslušnosť, ale preto, že láska bez dôvery a bez nasledovania zostáva iba slovom. Martin Luther povedal, že viera je živá, činorodá a mocná vec. Nie niečo, čo človek odloží na nedeľu. Nie iba tradícia či náboženský zvyk, ale asi čosi, čo sa skutočne dotýka človeka. A to možno začíname spoznávať aj my. Lebo pravda je, bratia a sestry, že často chceme Kristovu pomoc, ale nie vždy chceme Kristovo vedenie. Chceme, aby nám Pán Boh pomohol niesť dôsledky našich rozhodnutí, ale už vôbec nechceme, aby ďalej určoval nový smer našich krokov. My chceme jeho pokoj, ale nie aj vždy jeho pravdu. Chceme jeho požehnanie, ale nie vládu nad tým, čo si ešte stále chránime vo svojom vnútri. A práve tu sa tak dotýkame toho noža, o ktorom sme hovorili. Lebo tá zatvorená dlaň, to ako si nie je len obraz hriechu, ale je to obraz nášho srdca,
ktoré ešte ako keby nechcelo pustiť svoj vlastný život. A Kristus dnes nestojí pred nami ako sudca, ktorý chce zlomiť človeka, dorezať ho a zničiť. Stojí pred nami ako Pán, ktorý hovorí: ak ma skutočne miluješ, dôveruješ mi natoľko, že pustíš to, čo ma ničí, čo teba ničí. A práve tu hovorí Pán Ježiš také úplne niečo nádherné a možno až prekvapivé, kedy nepovie: ak budeš zachovávať moje slovo, možno raz prídem k vám. Ale hovorí: môj Otec ho bude milovať, príde k nemu a príbytok si uňho urobíme. To je asi jedna z najväčších vied celého evanília. Lebo v starom zákone človek spájal Božiu prítomnosť s chrámom, so svätyňou, s archou zmluvy, s oblakom či s ohňom, ako sme spomínali minulé kázne. Že Boh prebýval uprostred svojho ľudu a predsa ostával svätý a oddelený. No Ježiš teraz hovorí niečo úplne nové. Nepovie iba: prídete ku mne. Ale prídeme k nemu. Ako keby Boh vôbec nechcel zostať vzdialený. On nechce byť iba nejaká návšteva v našom živote. Nechce byť iba nedeľná zastávka alebo nejaké meno vyslovené v modlitbe, keď je človeku ťažko. Kristus hovorí o príbytku, o prebývaní, o dome, o tom našom každodennom dni. A to mení celé chápanie kresťanstva. Lebo kresťanstvo nie je len o tom, že budeme chodiť do chrámu. Kresťanstvo je to, keď Boh začne bývať v človeku. A možno si niekto v duchu povie: ako je toto vlastne možné? Ako môže svätý Boh prebývať v hriešnom človeku? Letnice nie sú len nejaký krásny príbeh o vetre, ohnivých jazykoch, ale je to Božia odpoveď na nemožnosť ľudského srdca. Keď my zistíme, že my sami to nezmeníme, my sami to nezvládneme. Môžeme sa možno načas polepšiť, môžeme niečo potlačiť, môžeme si nasadiť lepšiu masku, ale nové srdce si nevytvoríme. A práve preto Ježiš pokračuje: ale Tešiteľ, Duch Svätý, ktorého pošle Otec v mojom mene. Duch Svätý nie je len nejaký pekný symbol do chrámov, nie je to len atmosféra či nejaký náboženský pocit. Je to Božia prítomnosť, ktorá vstupuje i do nášho života. Nie, aby nás len utešila v tom starom, čo žijeme, ale aby nás premenila pre niečo nové. A práve to je to miesto, kde možno my robíme, bratia a sestry, chybu. Keď počujeme slovo Tešiteľ, často si možno predstavíme len niekoho, kto nás upokojí, pohľadí po ranách a nechá nás taký, aký sme. No Pán Boh nám hovorí o Duchu Svätom niečo oveľa hlbšie. On nás naučí všetkému a pripomenie nám všetko, čo som vám povedal. Duch Svätý neprichádza iba potešiť človeka, prichádza nás učiť, pripomínať, viesť, osvetľovať pravdu. A to nie je vždy pohodlné. Lebo Duch Svätý človeka neutvrdzuje v tom, čo ho ničí. Duch Svätý človeka z toho vyvádza. My na hodinke seniorom sme rozmýšľali aj o tom, ako Duch Svätý prišiel na tento svet. A azda to nemusí byť niečo veľké a mimoriadne. Nemusí to byť nejaký veľký, silný zážitok či pocit. Ale Ježiš hovorí o niečom veľmi tichom, no zároveň nesmierne mocnom. Duch pripomína Kristove slová a práve to je znak pravého pôsobenia Ducha Svätého. Nie, že človek viac obdivuje svet. Nie, že viac dôveruje svojim pocitom, ale že sa vraciame ku Kristovi a k jeho slovu. C.S. Lewis raz napísal,
že kresťanstvo nie je o tom, aby sme zostali sami sebou, iba trochu vylepšení, ale že Boh chce, aby sme mu dali celé svoje ja a on nám dá nové. A presne to robí aj Duch Svätý v nás. On prichádza k človeku, ktorý stále drží tú svoju zatvorenú dlaň. A nezačne ho lámať násilím, vyťahovať mu ten nôž zo života. Začne hovoriť k nášmu svedomiu. Ukáž nám pravdu o nás samých. Odhalí veci, ktoré sme si sami v sebe ospravedlňovali. A pripomína nám Kristove slova, ktoré sme možno v našom živote odsunuli bokom. A určite nie preto, aby nás zničil, ale preto, aby nás priviedol domov. Lebo bez tejto práce Ducha Svätého by sme asi aj my zostali stále tými zatvorenými, sami sebe, zranenými vlastným nožom, schopní len prosiť o pomoc, ale nie ochotní otvoriť dlaň. No dnešný deň je nám práve preto nádejou, nie preto, že my sme silní, ale preto, že Boh nenecháva nás samých so zatvoreným srdcom. On poslal tešiteľa, ktorý nás vedie ku Kristovi. A potom nám Pán Ježiš povie slova: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam, nie taký, ako nám dá svet. Nech sa vám srdce nermúti a nestrachuje. Ježiš nepovie: nájdite si pokoj sami, ani ten pokoj ste si naozaj zaslúžili, ani ten pokoj si nejakým spôsobom vytvorte. On hovorí: svoj pokoj vám dávam. A tak veríme, že pokoj je darom od Boha. A možno práve tu sa dnešný človek veľmi podobá človeku každej doby. Lebo pokoj v našom živote hľadáme asi všetci. Hľadáme ho v istotách, vo vzťahoch, v peniazoch, v zdraví, vo veciach, ktoré nám aspoň trošičku dávajú pocit kontroly nad našim životom. A predsa vidíme, že aj náš život je plný nepokoja. Nie len vojnami a krízami, ale aj naše vnútra sú plné nepokoja. Koľko nepokoja skrývame za úsmevom. Koľko únavy v srdci. Koľko strachu o budúcnosť, o rodinu, o zdravie, o to, čo bude zajtra. A preto Ježiš povie veľmi presne: nie ako svet dáva, tak vám ja dávam. Lebo svet nám dáva pokoj iba dovtedy, kým sa veci tohto sveta nerozsypú. Pokiaľ máme to skutočne, možno to zdravie, prácu, peniaze, nejaké istoty či kontrolu nad životom. Ale Kristov pokoj stojí kde si oveľa hlbšie. Nie je to pokoj človeka, ktorý už nemá žiadne problémy. Je to pokoj takého človeka, ktorý vie, komu patrí. John Mark Comer píše, že pokoj nie je neprítomnosť problémov, ale prítomnosť Boha uprostred nich. Že pokoj nie je neprítomnosť problémov, ale prítomnosť Boha uprostred nich. A práve o tom hovorí aj Ježiš. Lebo keď Boh prebýva v človeku, keď Duch Svätý otvorí zatvorenú dlaň a privedie človeka ku Kristovi, vtedy neprichádza prázdnota. Vtedy príde pokoj. Nie preto, že zrazu náš život nebude ťažký, ale preto, že vieme, že v živote nie sme sami. Človek drží nôž a bojí sa ho pustiť. Má pocit, že ak ho pustí, niečo stratí. Ale keď Duch Svätý otvorí našu dlaň, Boh skutočne môže uzdraviť to, čo nás zraňuje, a nezostaneme s prázdnou rukou. Lebo Kristus nikdy nenecháva prázdne ruky. On berie to, čo ničí, a dáva to, čo svet nevie dať. Keď hovorí:
Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. To robí Duch Svätý aj dnes. Dnešný sviatok nemá byť len spomienkou na niečo, čo bolo v minulosti. Je to pozvánka pustiť ten nôž na zem a nechať Boha uzdraviť rany v našom živote. Možno stále, čo si držíte, čo nechcete pustiť. A Duch Svätý dnes nehovorí, pretvaruj sa, skryto, ale jednoducho hovorí, otvor dlane. Lebo Boh ti nechce ublížiť, chce ťa zachrániť a tam, kde človek otvorí svoje srdce Kristovi, tam už viac nie je prázdnota, ale jedine Božia prítomnosť. A s jeho prítomnosťou prichádza aj jeho odpustenie, aj ten skutočný Boží pokoj, ktorý si prajeme na každých službách Božích, ten pokoj, ktorý svet nemôže dať. Amen.